Ak si ani tento rok popri počúvaní frekvencie 106,6 FM nevynechal... Suede a Filmstar a predtým Locust a One Way or Another. V úvode dnešného zvolna som spomínal, že sme pre vás pripravili aj quiz, v ktorom budete môcť získať dve CDčka. Máme tu napríklad nový album Gregoria Isaacsa, ak máte radi dub a reggae, by vás to mohlo potešiť. Post-punkových Pennywise, hardkorovú kapelu Pulley a album Universum a The Sinead O'Connor. Ku kvízu sa dostane.